vlastne, ktoré sú zamražované, tak tam boli ťažkí pacienti. Ako keby cez môj hlas niekto niečo povedal. Čierno stal, ale spravil, že takto. Existuje dôvod, prečo si tu? Čas je len pojem, ktorý sme si kedysi vymysleli. Určuje nám ráno, určuje nám večer. Určuje nám to, ako máme fungovať celý deň. No sú miesta, kde sa čas zastaví. Miesta, ktoré skrývajú históriu a tajomno. Ktoré sa dokážu zobraziť v súčasnom čase. A také sú aj Sokolovce. Miesto, ktoré odhalí len svoje tajomstvo. Nachádzame sa v bývalej psychiatrickej liečebni Sokolovce. Nové mi vypadli slova. Beha tá myšička vzadu. Čo je? Tam teraz sa tými gachličkami prebehla. Ten tam je. Teraz sa skovala takom. Dobre, máme nejaké... Oh, bože, je nové, poď ty, Matej. Je to už dosť schátraná budova, ale verím tomu, že ukáže to svoje tajomno. Čo je zaujímavé, že vlastne niekde v týchto smeroch ďalej sa nachádza ešte hrobka nišok, ktoré sú dole pochované. Bola tu márnica, boli tu ľudia, ktorí tu spáchali samovraždu. A boli to aj nádejní ľudia, ktorí sa o to snažili. Našli sme očitého svedka, ktorý nám vlastne povie, čo sa vlastne všetko tu udialo za ten čas. Ahoj, Mirka. Ahoj. Ty si naša dlhoročná fanúšička, ty si nás vlastne nejakú dobu už nasleduješ. Ty poznáš Sokolovce? Poznám. Ty vieš, čo sa tu odohralo? Áno. Vieš mi to nejak tak zreferovať? No, boli tu psychiatrické pacienti, ktorí sa tu liečili, niektorí tu spáchali aj samovraždu, niektorým sa to vlastne podarilo tú samovraždu spraviť a niektorí vlastne boli aj zachránení a bol tu aj človek, ktorý vyskočil z balkóna, ktorý sa tu zabil dokonca. Je tu potvrdené, boli tu pani doktorky, sestričky, čo tu boli ošetrovatelia, dokonca mám kamaráta jedného, ktorý tu robil, ktorý mi niečo porozprával a práve tu behá aj nejaký duch. Akože to, že proste sestričky tu videli nejakého ducha, hej? Áno. Behať po schodoch, čo si mi tu spomínala. Čiže nielen, že by sme mohli reálne natrafiť na pacientov, povedzme, ale ešte aj na niekoho možno z predchádzajúcej doby. Možno z predchádzajúcej doby, lebo je tu vlastne, že bolo tu nejaký nízky rád, ktorý tu bol. Liečila sa tu tuberkulóza, boli tu ťažkí pacienti. A vlastne tí myšky, ktoré tu zomreli, tak je tu hrobka, kde sú je pochované tie myšky. Ty nám povedala tie veci, ktoré sa tu udiali na základe toho, že ty poznáš nejakého človeka, ktorý tu vlastne pracoval, keď sa to udialo. Áno, 13 rokov. Ten človek tu pracoval 13 rokov? 13 rokov ako ošetrovateľ. A on proste bol ten človek, čo našiel tých ľudí, ktorí si podrezali žily, ten, čo padol z toho balkona. Áno, on sa o nich musel vlastne posperať.
Ako ošetrovateľ. Ako ošetrovateľ, áno. O tie ženy, keď... Tak je to pravda, ja som taká, že niekedy, keď vidím ako veľa krvi a tak, tak nemusí to pre mňa byť ako... Tak je to šok pre dobrý, človeka. Dobrý, áno, pre človeka šok. A tí chlapi to znesú ináč. Hej, hej, hej. Tie baby sú troška také, by som povedal, že citlivejšie. Dobre, a oddelenie samovrahov. Toto. Samovrahovia boli v takej časti, sú tu okná vlastne, ktoré sú zamražované, tak tam boli ťažkí pacienti. Museli byť proste tak oddelení, že tie postele boli ako klietkového nejakého... Hej, vieme si to predstaviť, no, že ako vyzeral. Aby sa vlastne tí pacienti nemohli dostať, bo keby náhodou došla sestrička k ošetreniu, alebo im podať tabletky, lieky, tak aby teda on nenapadol. Pretože boli aj takí pacienti, ktorí boli agresívni a napadali. Takže... No klobúk dole pred tými sestrami, čo tu pracovali. No, tak preto tu musel byť aj chlap. Aj chlap, ktorý... Uh-huh. Dokonca, čo viem, tak mal psíka, ktorého tu chovala. Mal tu psíka. Ošetrovateľ. Mhm. Psíka. Psíka tu mal vlastného, vočaka. Hej, hej. Ale ako v rámci rehabilitácie, niekedy ten pes fakt naozaj pomôže aj tým ľuďom, ktorí majú takéto ťažké zdravotné problémy, povedzme. Takže dúfajme, že túto noc, že sme prvý, predpokladám prvý tým, ktorý sa tu ide s týmto zaoberať, že bude aj nejaká odozva. Od pacientov, tak od toho prvého ducha, ktorého tu videli samotné. Ktorého tu videli, áno. Sestry a doktorky. Áno. Slúžil ako psychiatria, ako škola, ale patril aj mnohým panovníkom. Dnešná noc tu patrí nám. Nachádzame sa v Sokolovciach, v bývalom kaštieli. Nachádzajú sa v tejto miestnosti nejaké zosnulí pacienti? Nejaké duše? Môžeš nám dať o sebe vedieť? Môžeš sa nám predstaviť? Povedz nám prosím tvoje meno. Alebo sprav nejaký hlasitý zvuk. Otvor okno. Čo sa ti tu stalo? Koľko stratených duší je tu? Bojíš sa nás? Daj to späť. Uh-huh. Tiež som niečo zaregistrovala. Môžeš nám dať o sebe vedieť? Ako keby cez môj hlas niekto niečo povedal. Môžeš nám dať o sebe vedieť? Také niečo, ženský hlas alebo niečo. A to môže byť nejaká ozvena. Môžeš sa nám predstaviť? Povedz nám prosím tvoje meno. Sprav nejaký hlasitý zvuk. Otvor okno. To sa podtomáš. Okno. Ale je to počuť. Čo sa ti tu stalo? Koľko stratených duší je tu? Bojíš sa nás? Niekto na nás pozrie. Aj, pozrie.
Je tu s nami niekto v tejto miestnosti? Prišli sme sem dnes dobrom. Došli sme vás vypočuť. Zoznámiť sa s vami. Ja sa volám Matej. Aké je, prosím ťa, tvoje meno? Chcem, aby si nám povedal svoj príbeh. Zomrel si v týchto priestoroch? Bol si tu pacientom? Alebo zdravotníkom? Potrebuješ, aby sme ti pomohli? Prišli sme sem dnes dobro. Došli sme vás vypočuť. Zoznámiť sa s vami. Nachádzame sa momentálne v miestnosti, kde boli pochovávané mníšky. Takže to bolo ešte nejaké 18. storočie. Tak skúsime tu. Ty máš tento signál? Počkaj, mám diktátku. Takže nachádzame sa na mieste, kde ste boli vy mníšky pochované. Môžete sa nám prosím ozvať do diktafónu? Počujem to. Môžete to prosím zopakovať? Chodíte tu nad nami? Ja neviem, či to bolo nad nami, ale počula som asi tri kroky. Ja som tiež počula kroky. Prišli sme za vami v dobrom. Viete s nami prosím komunikovať, nadviazať nejaký kontakt? Moje meno je Hanka. Toto moje je Paška. Je Paška. Viete nám povedať svoje meno? Alebo ako ste zomreli? Počkaj, tie kroky by tam mohli nájsť reálne byť, ne? Skús to dať. Hej. Potom naozaj sa mi nebyl, lebo tebe strašne šišti bunda. Kde ste boli vy mníšky pochované? Môžete sa nám prosím ozvať do diktafónu? Strašne slabo. Môžete to prosím zopakovať? Chodíte tu nad nami? Momentos. Neviem, či to on ešte ušťal zbyt. Aha. Chodíte tu nad nami? Ja neviem, či to bolo nad nami, ale počula som asi tri kroky. Ja som tiež počula kroky. Prišli sme za vami v dobrom. Viete s nami prosím komunikovať, nadviazať nejaký kontakt? Moje meno je Hanka. Toto je Paška. Dobre, na budúce si povieš svoje meno. Viete nám povedať svoje meno? Alebo ako ste zomreli? Točíš? Ne. Thank you.
Však to nejaké okno vyjebané. On sa bol úplne tu. Je to s nami niekto v tejto miestnosti? Ak si tu, povedz niečo. Kto si? Ako sa voláš? Ja si povedal pomoc. Potrebuješ našu pomoc? Si muž či žena? Kto si? Predstav sa nám. Ja sa volám Matej, ty si kto? Si niekde tu pri nás? Hej. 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 Si niekde tu? Nájdeme ťa tu? Bola toto tvoja izba? Nemusíš sa bať, môžeš do tejto veci hovoriť. Koľko vás tu je, prosím ťa? Počuli sme dobre, pomoc. Nie. Môžeme s tebou naviazať nejaký kontakt? Nejaký kontakt? Povedz mi, prosím ťa, tvoje meno. Chcem byť tvoj kamarát. Nie, priateľ. Ja viem, čo sa vám dialo, tak mi prosím ťa len povedz, že si naozaj tu. Skôr si myslím, že toto bola nejaká miestnosť pre sestričky, alebo niečo, to je na izbu moc malé. Čo to bolo? Dvere.
Nehovoriac o tom, že tu máš elektriku, to by dojsť by pravdepodobne nedali. Dobre, ak to není vietor, vedel by si zavrieť tie dvere? Zabuchnúť normálne si mi, že... Praštiť si mi? Skús to. Ak to urobíš do 5 sekúnd, verím ti, že si tu. Musím ťa opratiť, len ťa naľavo. Tak teraz som v rozpaku. Tu bola dostať. Je to vietor, alebo to nie je vietor? Snažím sa. Stojíte tu niekde pri nás? Zatvára niekto z vás tie dvere? Snažíte sa nás vystrašiť? Chcete, aby sme vám dali pokoj? Dajte nám dôvod, aby sme na to odišli. Ukážte sa nám. Alebo buchnite teraz so všetkými dverami naraz. Alebo buchnite teraz so všetkými dverami naraz. Alebo buchnite teraz so všetkými dverami naraz. Ja verím skôr tomu, že to je vietor. Hoď nejaký kameň. Zatvára niekto z vás tie dvere? Čo je tam za šepkanie furt? Čo by sa nerozprávali? Počuješ to? Neviem, ale počul som to. Skúsme spolu sa porozprávať. Vidíš sa, že nejdeme nikam. Si niekde tu pred nami? Povedz mi, že si tu. Ak mi povieš, že si tu, idem preč. Tak čo, chlapi? Alebo ženy. Skúsime nájsť spoločnú reč? Vymeníme si zo pár slov. Povieme si to pekné, aj to zlé. Povieme si to pekné, aj to zlé.
Povieme si to pekné, aj to zlé. Povieme si to pekné, aj to zlé. Prestaňte búchať tými oknami. Normálne s tým prestaňte. Podržte tie dvere. Skús to ešte. Podrž ich. Nechcem počuť teraz 10 sekúnd nič. Keď poviem teraz, tak to skús držať 10 sekúnd. Teraz fúka silný vetrisko. Napočítam do 3 a počítame do 10, keď nikto nebuchne ani jednými dverami. Raz, dva, tri. A teraz 10 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ďakujem. Dobre, takže my sme sem dali laser, ktorý vlastne sníma to, že ak by cez toto prešla nejaká entita, tak... svetlo. Ak by prešla nejaká entita, tak by sme to mali zaznamenané, videli by sme, že tu niečo prešlo a stalo sa nám to, že všetci sme boli v tejto miestnosti a toto spadlo. Proste je to dosť ťažké na to, aby to samé od seba spadlo, určite nemohlo ani fúkať, ani nič a v tom momente, ako to padlo, tak sa nám zapol diktafón. No, takže teraz som sa tu mordovala s týmto prístrojom, že to tu nechám proste natáčať. Vložila som tam baterky, čo boli z nabíjačky, hneď vyšľahané. Vložila som tam nové baterky od Mateja, proste ešte zabalené, som ich vybalovala. Dala som to tam, vybité, vyplo sa to. Teraz som to zapla v druhej miestnosti a baterka je bola. Zapínam. Nejde. A nejde zapnúť teraz. Proste tu na chodbe niečo nechce, aby sme nahrávali. Baterky? No, dobre. Počkajte to, ja tam mám to svetlo. No. 1, 2, 3, 4. Dobre, sú to tie isté baterky, áno? Tie isté, hej? Tak teraz ich tam daj. Drž to. Držím, jak hluchý dvere. Ja chcel dám načo vítam tieto, pretože podľa mňa... Neviem, prečo mám pocit, že by bol si tým nespanom stroji asi pôjdu, ale... Kde si dala ten oný? Tu mám. Počkaj, skúsim, či ide najprv. Dobre, daj tam toto. Dobre. Dobre, nezrešerujem, keď fú, ty kokos, keď to teraz zase vypne, že baterka vybitá. Ideme na to. A? Stále je baterka plná. Som zvedala dokedy. Aha, hej, no to zase. Počkaj, si to nahrám. Batéria vybitá. No, už je na polke, takže dávam jej tak 3 sekundy asi. Nechce to zaostriť, čo? Teraz nové baterky. Tu niečo strašne vybíja. Zase to je vybité? Čo to bolo? Musí byť nejaká žena, toto mu proste... Môžeš spraviť nejaký hlasitý zvuk? Môžeš to zopakovať? Sprav znovu ten hlasitý zvuk. Buchni s niečím. Idem. Nachádza sa niekto s nami v tejto miestnosti? Ak áno, tak vypni to svetlo na zemi.
zemi. Na zemi. Si žena alebo muž? Lebo väčšinou sa nám tu ozýva žena. Vieš nám povedať tvoje meno? Alebo vieš vydať nejaký zvuk? Vadí ti, že sa tu nachádzame aj my dneska? Čo ťa otravujeme? Čo takto sa konečne ozvať? Naplno sa prejaviť? Takúto možnosť už mať nebudeš. Thank you.
Boli ste tu? Nie, tu ma nie. Vôbec? Tu ma to pozerali cez deň, ne? Tu sme boli raz cez deň. Môže byť, dosť malo inak. Dobrý večer. Na to ale tu náhodou. Chceli by sme vedieť, že aké prípady sa tu vôbec nachádzajú. Buchol si to tými dverami. To, nejak ste zmrtli všetci, pacienti. Ideme znova za vami. Come on. Čo som to? Poď. Come on. Čo som to? Come on. Čo som to? Come on. Čo som to? Pokecáme trošku zase. Nachýtame trošku energie spolu. Normálne. Normálne. Prieva není. Budeme vedieť, že ste to 100% vy teraz. Búchnite s niektorými dverami. Alebo sme prešli cestu z cestu terasku a tam. Ja som počula ten zvuk. Také, že? Také, no, také niečo. Tak šup, aj
Mirka, jak tu bola, tak tiež hovorila, že čo, keby niekto len s nohami, že... No, toto som aj počula ja. To zametanie, čo také šuchanie. Také šuchanie. A my sme to nahrali na diktafón. Ale ktoré dvere sa zatvorali tie? Všetky. Väčšinou. Izba... Ja tu som ale nebola v týchto... A modli sa. Dobre. Chceme, aby sa nám ozvala duša, ktorá tu blúdi. Vieš nám dať nejaké znamenie, že si tu? Aké je tvoje meno? To boli dvere. To, čo bolo. To, čo bolo. To, čo bolo. To, čo bolo. To, alebo... Počkaj, som si... Toto bolo okno, ale to predtým nebolo okno. Chceme, aby sa nám ozvala duša, ktorá to povedí. Hrá to späť? To, čo bolo. Ešte, predtým. Toto. Tak to ty? Ozvala duša, ktorá to blúdi. Mhm, dobre si počul. Zas to také šuchotanie, že? Ne. Kto ty tam je? Chceme, aby sa nám ozvala duša, ktorá to blúdi. Neviem. No ešte predtým, jak si sa začal pýtať, tam niečo bolo. Konec. Keby som počul kroky. No. Ja som zase počul Rado. Takže tu bol muž, áno, ktorý chcel spáchať samovraždu. A prečo si chcel spáchať samovraždu? Mal si nejakú rodinu? Prišli ťa aj pozrieť, keď si tu bol... Toto. Ticho. Prišli ťa aj pozrieť, keď si tu bol? Toto. Prišli ťa aj pozrieť, keď si tu bol? Toto. Prišli ťa aj pozrieť, keď si tu bol? Toto. No to pričo, jak ticho. Niečo ticho. Sme zlí? Alebo rozkávame moc veľa a nepustíme ťa ku slovu. Prečo máme byť ticho? My ti tu nemáme pokor, neboj sa. My chceme vedieť, čo sa ti stalo. Môžeš tu kľudne ďalej bývať. Dobre? Čo sa nám snažíš povedať? Povedz to zrozumiteľne. Ešte raz, predstav sa nám. Si Rado alebo Peter? To bola zase žena. Dobre, takže je tu nejaká žena. Tak sa nám predstav. Tak si snažím niečo, nebudu povedať. My sme tu mali úplne ticho. Nechaj ich rozkáme, dobre. Inak. Dobre. Wow. Nechaj ich rozkáme, dobre. Inak. Inak. Dobre. Wow. Inak.
Dobre. Wow. Vodu. Dúfame, že epizóda sa vám páčila. My už ideme teda domov spracovať to, čo ste už v podstate videli. Zhodnotili by sme to, že určite to niečo je, podľa nás. Teda to tak, že tu je niečo, čo nám neskutočne rýchlo vybíja baterky. To sa nám ešte nestalo, aby niečo... No dneska to bol dobrý vycúcávač, lebo ako toto, čo sa mi tu dneska dialo, že fakt vložím baterky, idú plné za sekundu polka, za druhú sekundu nič, vypne. Dáme nové baterky, znova to isté, takže toto ma dneska vytačalo úplne strašne moc. Takže sme unavení, dúfame, že sa vám epizóda páčila. A ideme domov. A ideme unavené, domov. Unavený. Zmrznutý, naštvaný. Lebo nám to tu fakt robilo nervy s tými baterkami. Tak pekný večer. Takže pekný večer vám prejme. Čaute.